Už 28. ročník medzinárodného futbalového turnaja obci menom Záblatie sa konal pred začiatkom prázdnin v Záblatí. Súťažilo sa aj v rodinných penaltách. Dnes sa stretli 4 Záblatia. Záblatie slovenské, naše trenčianske, Záblatie u Prachatic z južných Čech zo Šumavy, Záblatie u Bohumína, Severná Morava a polský Záblocie u Strumnení. Organizátori pripravili pre divákov nielen bohatý program, ale hlavne súťaž s názvom Rodinné penalty. Tvorí súťaž kopaní pokutových kopov alebo penalt, kde sa súťažia o krásne hodnotné ceny. Prvá cena pre mužov je 1000 eur, prvá cena pre ženy je automatická práčka, prvá cena pre dieťa do 15 rokov je horský bicykel a rodina, ktorá bude kopať manžel, manželka a jedno dieťa, bude víťazná rodina vyvážená cukrom. Akciu podporili aj hráči hokejového klubu Dukla Trenčín a futbalisti klubu AS Trenčín. Radi sa zúčastňujeme takýchto akcií. Ja osobne som veľmi rád prijal toto pozvanie, keďže jeden z hlavných organizátorov, Roman Hodal, bol dlhé roky môj tréner brankárov a spolu sme zažili veľké úspechy. To, že mala táto akcia naozaj čo ponúknuť, potvrdzuje aj vysoká návštevnosť. Prihlásených je niekoľko stoviek súťažiacich, takže sa tešíme. Som rád, že tu je fakt veľa ľudí, kopec atrakcií pre deti, pre ľudí a hlavne aj to, že vyšlo počasie. Juraj Budzovský, internetová televízia Trenčiansky Terajšok. Ja aj kotlíkovi, dal by som si.